I kolega Benová. Ďakujem lepto. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. Pani komisárka, už to budú pomaly 20 ročia, čo sa na medzinárodných fórach hovorí o klimatických zmenách. Napriek tomu, že povedomie o tomto skutočne globálnom probléme vzrástlo, z politického hľadiska sme tieto dve dekády, dá sa povedať, premrhali. Kyotský protokol prestane platiť v roku 2012 a fiasko minuloročnej klimatickej konferencie v Kodani nedáva nádej na skorú zmenu k lepšiemu. Oktobrové klimatické rokovania iba potvrdili rozkol medzi tzv. Vyspelým svetom a tzv. Rozvojovými krajinami. A preto pôjde v Cancúne skutočne oveľa. Ak chceme, aby bola konferencia v Cancúne úspešná, chce to elementárnu zmenu postoja bohatých krajín. V prvom rade treba výrazne znížiť objem domácich emisí. V tejto súvislosti určite nie je riešením tzv. Carbon offsetting. Ak si bohaté krajiny budú od chudobných kupovať odpustky za to, že smú ďalej produkovať emisie, klíme to nejako nepomôže. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci.